Ahojte, vítajte už pri vianočných videách. Máme tu december, ja sa veľmi teším. Ja som si december nechala absolútne voľný. Nemám absolútne nič dohodnuté. Rozhodla som sa totiž to, že budem točiť také tie videá, ktoré chcem ja. Ja som sa tento december rozhodla, že teda budem natáčať aj nejaké vlogy, takže pomedzi tieto videá vám pribudnú aj nejaké vlogy. Ale vlogmasy, ale nebude to, že každý deň, ale bude to tak 2-3 dní dokopy. Aby ste mali toho kontentu vianočného viac a trebárs mohli pozerať po pripečení, pretože ja to tak robievam a myslím si, že je to také fajn. No a každopádne ja nemám na december naplánované nič, takže vôbec netuším, kedy, čo, ako bude. Takže sa vám dopredu ospravedlňujem. No a dnes sme sa tu stretli, pretože Katka BBVK ma obdarovala touto krásnou paletkou od Sephory, takže ja som si povedala, že teraz sa táto paletka objaví v mnohých súťažiach. A ja som si povedala, že si ju teda spolu otestujeme, tiež som nad tým uvažovala, že či ju dám do súťaže, ale keďže už som ju ja dostala ako darček, tak je to nevhodné, takže ja ju pre vás otestujem, aby ste vedeli. Samozrejme, túto paletku si viete normálne aj v Sephore kúpiť, objednať a je to teda Sephora The Future Is Yours paletka. Obsahuje 16 tieňov a sú tam aj matné, aj metalické odtiene. No ale ešte predtým teda, ako začnem, tak vás upozorním, že na mojom Instagrame prebieha aktuálne súťaž o make-up a korektor od Lancôme. Takže pokiaľ by ste sa chceli zapojiť a spraviť si Vianoce ešte trošku predčasne, chcem si súťaže naplánovať tak, aby do 15. boli vybavené, aby som to vedela poslať a aby ste to mali pod vianočným stromčekom. Takže, ideme sa líčiť. Ako prvé budem začínať týmto podkladom od Charlotte Tilbury, ktorý mi poslala Livia v rámci vianočného darčeka, ktorý som od nej dostala ako poďakovanie za spoluprácu, za čo veľmi pekne ďakujem. Takáto je konzistencia a je to teda Insta Soft Focus Beauty Glow Primer. Čiže by to malo opäť vyhľadzať pleť. A neviem, či toto je predchodca akože Flawless filtru, ale predpokladám, že hej. Krásne to vonia. Robí to veľmi peknú glowy pleť. Nice. Že to brada, to je katastrofa. Dobre, presuneme sa na make-up. Tento make-up teraz aktuálne prebehol internetom opäť, pretože mali promo. Taint Idol Ultraware je make-up, ktorý ja som používala na vysokej škole a v mojej prvej práci. Je to môj veľmi, ale že veľmi obľúbený make-up. A dlho som ho nepoužila, pretože stále som chcela testovať niečo nové, ale pokiaľ som si chcela byť 100% istá, že sa viem na make-up spoľahnúť, tak to bol práve Lancôme Taint Idol Ultraware a dnes vám ukážem aj teda wear test, klasický 8-hodinový, ako to robievam. No a tento make-up ja dôverne poznám, ale predtým, ako som ho používala, tak som si ho nikdy nenanášala štecom, ale rukami, pretože keď som ja chodila na vysokú školu, tak ešte neexistovali také extrémne beauty pomocky ako beauty blendere a tieto typy. Takže ja som si tento make-up nanášala rukami vždy a vyzeral vždy veľmi dobre. Takže tento make-up je naozaj akože výborný, aj keď teraz oni inovovali trošičku ten make-up, pretože takýto lahučky určite nebolo predtým a takto sa mi veľmi, ale že veľmi páči. Ja už som ho mala párkrát na sebe, pretože som si ho chcela otestovať, ale dnes vám to normálne ukážem. Čo sa týka tohto make-upu, tak ja mu absolútne dôverujem, poznám ho a predpokladám, že táto vynovená verzia bude ešte lepšia, samozrejme. Čo je ale pre mňa novinkou a predtým som nikdy nemala, je aj korektor. Zbrala som si teda z rovnakej rady. Šmíkajú sa mi ruky. Lancôme Taint Idol Ultraware All Over Concealer. Inak poviem vám ešte o tiene. Ja mám 345 Nko a korektor mám 250. Čo sa mi na tomto korektore moc nepáči, musím sa priznať, je ten aplikátor, pretože veľmi ťažko sa vyťahuje z toho obalu a veľmi často mi frcne hocikam. Toto akože neviem, či je
za mňa super, za mňa to teda super, teda fakt nie je, ale čo sa týka toho korektora, tak je úžasne ľahký, ale zároveň veľmi pekne kryje. Vôbec nezalíza do vrások, veľmi pekne zharmonizuje očné okolie, čo sa týka kolor, čo sa týka farby. A naozaj je dlhotrvácný, veľmi pekne drží pod tým očným okolím pigmentovaný, takže za mňa je tento korektor fakt super. Až teda na ten veľmi veľký aplikátor, na ten stoper, ktorý tam sa nachádza, aby ste si nenabrali zase príliš veľa produktu. Ale inak tomuto kombu nemám čo vytknúť, veď uvidíte sami. Dobre, čo sa týka kontúr, teda bronzer, lícenka, budem používať Mária. To ste už videli v minulom videu. Takže to beriem tak, že to nie je už nič nové. Veľmi pekne sa s tým pracuje. Sa tvarím ako debil. Dnes mám inak vynimočne, že rozpoužívam na štetce, pretože som sa včera líčila a nechcelo sa mi vyťahovať novú sadu štetcov, takže dnes to máme takto. Dobre, idem tým istým štetcom aj do lícenky, tu som vám už ukazovala Perfect Pink a bronzer mám oteň Medium. A včera som si vymyslela také kombo, ktoré sa mi extrémne páčilo, takže vám ho dnes ukážem, pretože... Kto povedal, že nemôžete kombinovať veci a robiť si ich podľa seba? Dobre, zafixujem sa pudrom od Sisley, pretože ho chcem spotrebovať, lebo sakra stal 70 eur a má 24 mesačnú spotrebu, čo už určite prešlo, takže mám inak taký pocit, že mi upcháva pory. Ale proste to nedáš, proste to je strašná suma a musím ho spotrebovať. Lebo to bola jedna z mojich prvých investícií do YouTube a ja milujem tento puder, akože not gonna lie. Mám ho fakt veľmi, veľmi rada, pretože veľmi pekne zafixuje tú pleť, ale zároveň je zanechá krásny glow, ako milujem tento puder. Tento puder je dokonalosť v tegliku. Ale z roka na rok je drahší a drahší. Dobre, bronzer si zafixujem týmto Soft Sculpt Transforming Skin Perfector. A beriem si ľubov štetec na to, pretože tento je tak pekne skosený. A ja milujem tento produkt. A inak malujem sa, pretože odchádzam do obchodu. Takže potrebujem takto skôr sa naličiť, pretože normálne som objednala deckám Mikuláša a nestihol prísť. Takže som z toho úplne že na nervy. Čo vám poviem? Milujem e-shopy. Ja som to objednávala už minulý týždeň. Idem aj do toho highlightera. Minulý týždeň v pondelok. Dneska máme 5. decembra. Utorok. Čiže už vyše týždňa. To neprišlo. A strašne som z toho smutná, pretože som sa veľmi tešila, že budú mať tento rok nejakého takého netradičného Mikuláša, ale teda nebudú. Takže neviem, čo s tým budem robiť. No a teraz paradoxne si dám túto licenku od Dior. Je taká broskinková a veľmi pekne to vyzerá s tým rúžovým podkladom. Veľmi sa mi to včera páčilo, lebo už som si nechcela pridávať proste rúžovú licenku. Tak som si dala túto a akože super to vyzerá. Veľmi pekné. Tým, že je tam ten podklad taký rúžový. Ideme na obočko. Ja som povyťahovala také produkty, ktoré už by som chcela aj spotrebovať, takže Dior Ceruzka na obočie, inak nekonečná, lebo veľmi dlho som si s ňou robievala výhradne obočie, hlavne keď som bola blondína, ale sedí mi aj teraz, ku podivu. Ona má farbu ako moje chlopky, takže potom to obočko pôsobí tak povedzme, že meko. Zafixujem One and Only Benefit 24 ore. 24 hodinový brow setter. Už som úplne zvolpnutá z tej taliančiny. Neď mi napadá Deborah Milano. Milé. Jak toto keď budem robiť za každým, že čo mi trčí, to si vytrhám, tak za chvíľu nebudem mať žiadne obočie. Ale nie, akože super vyzerá to obočie. Dobre, a poďme sa vrhnúť konečne na tú paletku. Poďme si ju pozrieť ešte takto zblízka poriadne, ináč ten obal je takový, ako môžete vidieť. Je veľmi pekný, také pre ľadové srdcia, by som povedala. Ale vnútri obsahuje teda aj teplé tóny. Mňa inak veľmi ruší ten modrý podklad, pretože tie tieňu pôsobia potom tak inak. Dobre, a čo budeme robiť? Budem to ladiť asi k tým nechtom, pretože tu sa nachádza takýto krásny tieň a je taký doržová. Aby som si spravila nejaké svočenie. Ale teda tento má
akože moc nezaujal. Tak to, toto je veľmi pekná farba inak. Ideme si svočnúť tie metalické, také jemné. No inak toto by sa mi hodilo k tomu topu. Ale ja by som dnes možno chcela niečo také netradičnejšie spraviť. Inak, teraz pozerám na tento odtieň. I like it. You know me, I like it. Dobre, idem do tejto rúžovej. A nanesiem si ju do ohybu. Tá matná, rúžová, je veľmi pekne pigmentovaná na moje počudovanie. Oveľa lepšie to vyzerá ako tie tiene od Gagy. Miss Gaga. Ide to aj lepšie. Ťaháme smerom von. Ideme safety place touto farbou. Vnútorný kutík. OK. Toto potiahnem aj sem do hore. No a ja nenosievam modré tiene, takže ideme do modrej. Pretože tak zima patrí. A táto modrá je vážne pekná. Úplne ľadová kráľovná. Trošku si pridám aj tej predtým, aby som toto tak prepojila. Bože, život bez nechtov je jednoduchý. Inak, normálne som si ich aj nalakovala. Tento top sa mi absolútne nehodí k tomuto líčeniu, ktoré tu aktuálne vytváram, ale nevadí to. Nevadí, nejako to prežijeme. A zakončíme to Sašou. Odtieňom Saša. Ktorý proste sa už teraz aktuálne nachádza všade. Mám pocit, že v každej paletke. Onemela som. Ale toto je presne môj odtieň. Ja milujem tento odtieň. Veľmi pekný pastelový gradient. Táto paletka je brutálne variabilná. Nakoniec je ten look brutálny. Ja si pridám ešte trošku tej rúžovej do toho ohybu. Akože, sorry, ale toto normálne, že je zimná rozprávka. Toto je zimná rozprávka. Toto sa mi, že maximálne páči. Je to veľmi pekné. Nakoniec je to pastelové, ale vyzerá to skvele podľa mňa. A ideme to rozbiť trošku na tej spodnej línii. Beriem si takýto teplý broskinkový odtieň. A teraz vôbec neviem, čo robím, ale uvidíme. Uvidíme vo výsledku. Zaujímavý akcent. Idem s tým mojim obľúbeným odtieňom teraz na stred. To je tak krásny odtieň. Už len kvôli tomuto odtieňu sa oplatí tá paletka. A zakončíme to touto takou teplou škoricovou farbou. Ja som pôvodne chcela s touto paletkou robiť dva looky, že jedno oko také, druhé také, ale no nestíham to, pretože tým, že musím niekam ísť, tak nepôjdem s každým okom iným. Ale tá spodná línia tomu dodala podľa mňa, že je absolútny šmrnc, že to vyzerá, že to je brutálne premyslené. Pridáme si ešte toho mňoukového trošku. To je strašne pekný tieň. Ale pre mňa nič nové pod slnkom, pretože ja takýto tieň nosím, že furt. Mario, tiež zoženiete v Sephore. Ináč táto linka je masaker. To je tak dobrá linka. Teraz keď si kresujem tú linku, tak pozerám, že trošičku mám poopadávaný ten jeden prvý tieň, ktorý som si dávala, ináč akože vôbec. Ale chcela som povedať, že nikdy som nemala tiene od Sephory, teda mala som raz takú malú paletku. Ale som naozaj, že milo prekvapená, aké sú také, že tenká formula, ale veľmi pekne performujú na tom viečku. Ako veľmi pekné. Dobre, linku by sme mali, poďme na Lowza, najlepšou špirálou. Započala som, mám tu Tartalet od Tarte. Dobre,
Prvá vrstva. OK, ideme na druhú. Tým, že sa jedná o tubing maskerov, tak dúfala som, že nebude zlepovať myhalnice, ale zlepuje. Zlepuje, no. Veľké nádeje som vkladala do tejto maskery. Nevydalo. Dobre, čo sa týka pier, mám tu jeden rúž od Sephory, ktorý tu mám už tak dlho a tak strašne som ho chcela použiť dnes, ale zase sa mi nehodí. Takže nič. Niečo si musíme vymyslieť na tie pery. Viete čo, keďže tu máme taký unicorn look, tak zostaneme v tomto vibe a vyplním si pery Eveline ceruskou, pretože sa mi k tomu hodí. Poďme si dať tento limitovaný lesk od Fenty, pretože on je tiež taký unicornový. Akože jej, páči sa mi to. Super. No a nebudem si dnes ani lepiť myhalnice nič, pretože idem bežne chodiť po obchodoch, nie že by som si bežne tak akože nelepila myhalnice. Lepím si, ale dnes sa mi nechce, pretože mám ich ešte ulepené z minula. Ja si musím doplniť zásoby myhalnic, pretože normálne akože ja mám tak vybrakované myhalnice, že to je normálne, že katastrofa. Tu mám plnú krabicu myhalnic, ktoré som vyradila, ktoré už sú hrozné, musím ich povyhadzovať. No ale poďme naspäť k dnešnému looku a nebudem sa tu sťažovať, čo mám a čo nemám. Ideme iba vecami, ktoré máme nové. Podkladovka od Charlotte Tilbury. Zaujímavé. Je to hygienickejšie ako ten flawless filter, hej? Ako jasné, môžete si to dať na ruku, ale stále si to dávate na ruku, čiže opäť to naberie nejaké baktérie. Toto je také hygienickejšie a myslím si, že to tak o niečo trošičku menej rozjasňuje ako flawless filter. Tým pádom by to mohlo byť populárnejšie, pretože viem, že flawless filter je pre niekoho, že too much. Takže toto sa mi veľmi páči. Ďakujem Livia veľmi pekne za takýto krásny vianočný darček a ešte vás čaká líčenie aj s paletkou od Charlotte Tilbury, tou vianočnou. To bude pravdepodobne hneď po tomto videu, takže máte sa na čo tešiť. Opäť to bude, myslím si, že dosť príbuzné líčenie a mohla som tuším spraviť aj dupe video. Pretože sa mi normálne zase zbierajú dupy a ja tento formát milujem, takže môžete sa tešiť. To mi tak teraz spontánne napadlo, keď vidím tie farby, že no, dobre. Mohla som dnes spraviť teplé líčenie. Nevadí. A čo sa týka make-upu a korektoru, make-up a korektor som už nosila pár dní, takže ja už viem, že mi extrémne vyhovujú. Ale chcem, aby ste to videli. Chcem, aby ste to videli aj po tých 8 hodinách, ako ten make-up bude vyzerať, takže si ma takto poriadne dobre zapamätajte, pretože ten make-up vyzerá dokonale. V tejto kombinácii veľmi sa mi páči, že nie je až taký lesklý, čiže tým pádom nie som ako diskogulka, aj keď na tej kamere určite vyzerám ako diskogula, v reálnom živote som taká akože pekný glow. Niekto mi napísal minulé, že vyzerám ako vosková figurína, takže Madame Tussauds. Tu som. Čo sa týka teda týchto vecí, uvidíme, zhodnotíme si ich po 8 hodinách. Idem negatívne, pretože zatiaľ sa mi táto maskara nepáči, uvidíme, ale tu mi dosť polepila tie myhalnice. Ale zasa, teraz keď ju takto akože naprávam, tak má veľmi dobrú takú elastickú konzistenciu. To sa mi páči, pekne som si teraz tie myhalnice dvihla, aj bez klieštikov. A akože takto na dotyk vyzerá super. Som zvedá, ako sa bude odličovať, lebo ja tieto tubing maskery nikdy neviem odličiť. Čo sa týka paletky, tak práca s ňou bola absolútne jednoduchá. Tie tenie sú viac menej saténové, by som povedala. Nie sú to úplne, že trblietavé trblietky. A to spektrum farieb je naozaj veľmi, veľmi zaujímavé. Myslím si, že pomer cena-výkon je veľmi dobrá. Veľmi sa mi páči ten kovový obal, pretože s týmto sa super aj cestuje. Máte tu krásne veľké zrkadlo, takže na cestovanie je fakt výborná. No a keď sa vidím v tom zrkadle, keď sa vidím v zrkadle, som zo sebou spokojný. Keď sa vidím v tom zrkadle, som zo sebou spokojná. Z akej rozprávky to je? Ja už sa tak teším na rozprávky, milujem to. No a aby som nezabudla, tak tento lesk na hnedom podklade vyzerá
neskutočne, uznajte sami. Mne sa to extrémne páči. No a ja už toto video nebudem naťahovať, spustím si pekný časovač, aby som nezabudla opäť zazraz. A ja veľmi dúfam, že nebolo moc počuť práčku a sušičku, pretože ja si teraz nemôžem dovoliť neprať a nesušiť, pokiaľ som doma. Takže 8 hodín tam máme nachystaných, už to odpočítava. A ja sa na vás teším pri čekine. Ahojte, vítam vás pri čekine. Poďme si pozrieť make-up a očné tiene hlavne. Zdá sa mi, že akoby sa tak strácali jemne na tom viečku, ale akože sú vidieť, nehovorím, že nie. Ale príde mi to také, že stratili takú dimenziu, tie očné tiene. Ale akože za tú cenu, tým, že tam je 16 tieňov, tak to nie je až také zlé, ale neviem, či som sa šúchala, či čo, akože priznám sa. Lebo toto oko mám lepšie ako toto. Takže neviem. Ale čo sa týka make-upu, pozerajte sa na to. Ten make-up vyzerá skvele. Veľmi sa mi to páči. Akože na to, že to má 8 hodín, tak to vyzerá dosť fresh. Veľmi pekné. Akurát by som potrebovala trošku pudrového make-upu na bradu. Aha, bolo by to úplne super. Takže za mňa akože nemôžem si pomôcť, veľmi sa mi dnešné produkty páčia. No a toto by už pre dnešné video bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, určite mi nezabudnite dať like. Napíšte mi dole do komentára, či ste obzerali už túto paletku a čo na ňu hovoríte. Určite mi napíšte, ako sa vám páči tento look. Ďakujem vám veľmi pekne za všetky komentáre, odbery a lajky a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.